Ne, to jsme na začátku, kdy jsme to na něj nazvali, to tam je zimno. No ty dvere by nemaly být otvorené? No, mali by, ne? Nebylo to na nějaké páčidlo? Nějaká páčka? Nie. Nie, to pozrieš si nás. OK. Musíme jít teraz do dopadem hore. Je tu něče. Počkejme zpět takto. Je, tu jsem hore, počkej, tu se dá prejsť, hen. Ako si tu vyšiel? Hen tu je torta, jej. To je pressure plate, poď hore. No tam bola torta za sklom. Kde si? Idem hore. Dobre, tak potom tu je pressure plate, tak na ňo poď šlápnuť a otvorí nám to dvere. A ja zase potom to rebriku. Ty čo robíš, ne tam? Tým vodopádom, čo bol tu vzadu napustený bazén, tam kde sme išli dole. Je tady to? Áno. Bude to už tak jedno na druhú stranu. No a potom vylezeš tu hre doprava. No a tuto vyskáč hore do toho železa. Ne, tak kam ideš zase? Ja neviem. Ty úplne si... fetuješ dneska. Á, už tady to asi. Áno. Ježiš. No, nemám halúza, neboj sa. Či? Dobre, poďme dole. OK. Jep, ideme sem. Bu. Au. Rozdebol nebaví. Tvoja vina. Ja rozdebol nebaví, ja sa idem zabiť. Nezavie sa. Tým nič nevyriešiš. Ale vyrieším, teraz si čupám ric. To debil. Máš plný futbar? Nie. Ale máš ešte niečo dobré. Mám ešte 5 mesiacov, čiže... Koľko to má levelov, nevieš? 300? Neviem. 300? Ne. Pozdiaľ. Neviem, to je to. To už sme na sedmičke. Nič moc. Dobre. What the fuck? Super, budeme musieť minecart dostať... Do depa. No radšej nebudem nič tlačať, lebo... Aha, už asi viem. Stlačím? Ne, musíme ísť na pressure plate najprv, poď. No. To pustilo minecart, chodí do kolečka, teraz to... Prepnem to. To je dobré. Čo sa smieš? Nech sa chodil do kolečka. Ne, ty musíš kliknúť druhý gombík, keď ti poviem, OK? OK. 3, 4... Tento? 3, hej. Slážo, slážo. Dobre, už to prešiel minecart. Dobre, už sme na druhej etape. OK. No, už je na druhej strane. Teraz sa točí dookola. Klikni, klikni. Dobre, je ďalej. A zase naspäť. Klikni a ja musím kliknúť tiež. To druhé náhodou, nie? Toto. No, klikni. No. Klikni, klikni, klikaj, klikaj proste non-stop. A ty musíš asi aj to tretie. No, tak... Ja stlačím to prvé, ty to druhé a zároveň aj tretie. No, tlač druhé a tretie. Nič. Sto, tak ešte raz. Skúsme. No, druhé a teraz tretie, rýchlo. Á, vyšlo. No ešte. Nestíhame to. Ja dám prvý a ty druhé dve. Už ide, už ide, už je tam. No, no, máme to. Super, ešte posledný. Pressure plate. Je tam. Dobre, môžeme ísť. Pekne. Uf, toto bolo ťažký. To nebolo nič ťažké. Som stratil hlas normálne z toho. Zachrýpol som. Šau, to je dobre. A ne, nesa vyspať. Sme na osmičke, jo. Oh, strafe jumps. Á, nie. Pressure plates. Skôr. Super. Prebehnúť. Au! No však to musíme prebehnúť. Musíme aj prebehnúť. Ja
bolom na tej hodu. Prešlo na prvý krát skoro. Ten môj cape tam dojel. U mňa ho není vidieť, či máš to nainštalovaný, takú blbosť, aby to bolo vidieť cape. Máš to plugin. Nie, zase. Zase. Ešte ťa budem nakladať. Ja som tam. Ešte iba ty kredy. Podľa mňa nebude cheatovanie. Aby sme sa mohli zhlasniť trošku, aby nás bolo aj počuť. Vieš čo, poslám, poď ku mne. Toto nie je cheatovanie pri tebe. No nemusím to radšej rozbiť skôr. Ne. Daj tam späť, tam Iron Block, daj. Tam na tých fresh plate, aby si sa dostal. No, poď. Dobre. Dobre, poď. Zvedaví, čo nás bude teraz čakať. No. Dobre, do svojej miestnosti. A dole. Šups, super. A nejde spať. Ideme ďalej. Na nevine. Pekne. Wow. Úžas. Pleasure Prize. Tu. Chceš počuť dobrú správu? Že vraj tu máme Pleasure Prize, tak. Že vraj toto je parkour, puzzle map zase. Ale že vraj tu je Pleasure Prize. Jop. Otvoril som dvere. Na čo bolo dobrý ten Pleasure Prize, potom tu. Ja neviem, ale spravil som to. Čo? Poď. Ten bol jednoduchý. Aha, halus. Ale nemusel som nič robiť, tak sa to delá. No lebo som stlačil lever. Dole choď. Idem. No, konečne. To trvalo. Desina. Slávnosť nám... Nie, to je desina. Vyzerá otáznik. To je otáznik. Aha. Aha, lebo to je ďalej, poď. Pekný. Dole. Šuc. A nejde spať zase. Jesina. Dúfam, že toto je posledné. Není. No. Počkaj, ja neviem, čo je to... much better. To nič. Ty budeš klikať... First number, second number, third number. Ty budeš dole, ja budem hore zase, okej? Okay? Čiže ja budem tuto dole? Hej, ty budeš tu dole, ja ťa budem navigovať. Dúfam, že tu nebudú nejaké počty, lebo ja... Klikni first number. To je jednotka. No? Dúfam. Á, myslíš first number. Aha. Dobre, no. Dobre, takže tam... To bola trojka, trojka, musíš tlačiť trojku. Trojku musíš tlačiť. Dobre. Teraz tlač second number. Dvojka. Chod tlačiť dvojka. Jak to ty vidíš? Nepozeraj sa mi na monitor. Nepozerám sa na monitor, ale ja sa len myslím. No jasné. Teraz third number. Osmička. Vedel som, že to bude osmička. No jasno. No, idem dole. Ne, to bolo jedno. Adios amigos. Jo, no jasno. Joskas tu to trvalo dlhšie než nám. Čiže sme hlavičky. Nesmeš furt klikať shift. Ja viem. Čiže som neklikal. Dole. Šiu to samé. Ale nejde sa vyspať. Jedenáska. Toto bude zaujímavé. Nice job. To je jak Tetris, musíme dostať ten zlatý blok asi sem do tej diery. Sám do pressure plate. Ne, ten piesok do tej diery. Mhm. Na ten pressure plate. Ale ako? Tu je rebrík. Je maja. Ó, jeden asi musí zostať dole. No, tak ty budeš tuto hore? Asi je. Tak klikni prvý lever. Dobre, klikol som. Stalo sa niečo? Hej. Tlač ten úplne posledný napravo. Posledný? Aha, napravo. No,
Nic sa nestalo ešte raz. Ten nič nerobí, tak ten druhý pri ňom. Stalo sa niečo? Hej, iný, skús iný. Skúsim iný. Všetky poklikať. Iný. Iný. Hej, ten. A ešte raz stlač ten iný. Tak, a teraz stlač zase ten, čo si stlačil pred ním. Dobre, a teraz stlač ďalší, ten, čo bol ešte vedľa neho. Dobre, teraz... Ne, ešte stlač. Ešte jeden stlač. Ten úplne naľavo. Úplne naľavo. Úplne čo je prvý naľavo. Vieš čo, rozmýšľam. Áno. Učili ho. Dobre, áno. Pôjdem potom, čau. Hráme, no čau. To dúfam, vystrieneš. Myslím si, že... funguje to. No čo, mám ísť dole? Čakaj. Otvorili sa dvere? Otvorili sa dvere? Neviem. No hej, otvorili sa. No ja sa môžem dostať hora. Nečituj. Nepozvádzaj. No, s tebou by som to nezvládol dneska, vieš. Tak máme som ešte celý večer pred sebou. Len ja a ty. Počkaj, vieš, to musím obísť. Toto nevymyslím inteligentne. Slidujem. Ja už budem hore. Super, a ty nie. Ja som ešte kilometr vzadu. Ja už budem... Hore. Ja už budem hore. Ja už som hore. Ty si ešte dole. Dobre, netreba to hovoriť. Šváhnem ťak. Ja nie. Dobre. Ideme ďalej. Klik. Klik. Ja už som sa koľko naklikal, že im... No, aj mne, trošku. Á, ide spať. Á, radšej by som drepoval. IMCA. Nice. Super. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Dobre, nechaj tak už, nechaj tak, nepíš nič. Prečo? Neviem, toto neviem, aké je číslo. 12. 12, OK. Nič to nespravilo. Super, idem hore. A ja. Hello. Nič to... Pleasure Prides. Pleasure Prides. No, aktivoval sa redstone, nie? Toto. Počkaj, musím zapnúť zvuk, lebo to je melódia.